Po desiatkách rokov používania sa v najbližších týždňoch začne s rekonštrukciou autobusovej stanice v Nitre. Investovať do modernej stanice krajského mesta sa spoločnosť Arriva Nitra rozhodla práve kvôli jej zastaranosti a nepeknému vzhľadu. Celková rekonštrukcia autobusovej stanice v nákladoch asi 2 milióny eur je plánovaná na 1,5 roka s tým, že bude rozdelená na 7 etáp. Bude realizovaná počas plnej prevádzky, čiže jednotlivé etapy nástupišť budú presunuté na dočasnú odstavnú plochu. V prvej etape sa to dotkne nástupišť E a F. Medzi nástupištia E a F patrí aj nástupište číslo 22, z ktorého odchádzajú autobusy smerom na Hájske a Duslošala, čiže sa bezprostredne týka cestujúcich z našej obce, či už študentov alebo pracujúcich. Mnohí z nich cestujú na trase Močenov-Nitra a späť už celé roky. To dobré je, nech to dajú do takého poriadku, aby boli cestujúci spokojní. Toľko, čo sa tam hemží národa, čo tam nastupuje, vystupuje, zarobila na nich Nitra toľko, že zaslúžia porádnu autobusovú zastávku. Veľké nástupište, kde nezmoknú. Áno, ja som za. Tak by to bolo dobré aj pre tých ľudí, by tam toľko nemuseli ani akože čakať, mrznúť tam. No a je to tak dobré, že to akože takto spravili. V prvej etape sa odstránia ocelové konštrukcie, budujú sa nové inžinierske siete, elektrické prípojky, doplní sa kanalizačná prípojka, vodovodná prípojka, taktiež sa vybuduje sociálne zariadenie, ktoré bude v blízkosti čakárne pre väčší komfort cestujúcich. Práce na prvej etape, vzhľadom k tomu, že sa tam buduje nový objekt sociálneho zariadenia, sú plánované na 3 až 4 mesiace. Je to najdlhšia z tých plánovaných etap práve kvôli tomuto faktoru. Zastávky spomínaných nástupišť E a F budú počas rekonštrukčných prác presunuté do časti stanice za bufetom smerom k železničnej stanici. Cestujúcich tam čaká mierny diskomfort, pretože nástupištia nie sú prestrešené a je pre ne z priestorových dôvodov vyhradená podstatne menšia časť ako na pôvodnom mieste. Hádam sa to bude dať zvládnuť. Keď nebude také zle počasie, už bude teplejšie, hádam, bude takáto zima, takže hádam sa to dá zvládnuť. Nie, nedá sa to vydržať, mali by to čím skôr spraviť. Budú musieť. Úprimne pochybujem, že by volá kto z kompetentných ešte preto volá, čo urobil. Nové prestrešenie je plánované pre diaľkové linky. Spoločnosť Arriva plánuje aj zmenu vjazdu na autobusovú stanicu a umiestnenie zastávky mestskej hromadnej dopravy čo najbližšie k autobusovej stanici. Najbližšia zastávka MHD je teraz až pri vlakovom nádraží alebo v opačnom smere na ceste do nemocnice. Celá plocha autobusovej stanice bude zrevitalizovaná, pribudnú elektronické informačné tabule alebo Wi-Fi sieť. Z dôvodu rekonštrukčných prác by som poprosila cestujúcich, aby mali trošku strpenia aj v prípadné meškania spojov, ktoré vlastne by mohli byť ovplyvnené práve týmito prácami. A zároveň by sme požiadali cestujúcich, aby dbali na svoju bezpečnosť, pretože bude tam kombinácia staveniska aj prevádzky autobusovej stanice, takže z tohoto hľadiska by sa nestal nejaký úraz. Spoločnosť vyčlenila zamestnancov, ktorí budú označení reflexnými vestami, ktorí budú počas celého dňa informovať cestujúcich, odkiaľ im vychádza autobus, kde je zastávka a tak ďalej. Čiže všetky komplexné informácie získajú od tohto pracovníka. Okrem pracovníkov priamo na stanici sa môžu informácie o prebiehajúcej rekonštrukcii stanice a všetkých novinkách týkajúcich sa autobusových spojení cestujúci dozvedieť aj na informačných paneloch v čakárni alebo webovej stránke spoločnosti Arriva. V prvej časti stanice, do ktorej patrí aj nástupište smerom do Močenku, by mala byť rekonštrukcia ukončená začiatkom leta tohto roku.